Ahojte, v dnešnom videu si rozoberieme 3 veci, na ktoré si dať pozor, keď si kupujete nové auto. Kúpa auta je dosť veľká záťaž pre naše finančné zdravie, čiže je to veľmi dôležité, aby sme si to rozobrali, aby ste potom neľutovali, že ste si kúpili také auto alebo také auto. Ako mladý človek som si takisto prešiel tým, že som si chcel kúpiť auto, ktoré sa páči, a neuvedomil som si to, aké sú s tým spojené náklady, čiže chcem vás na to upozorniť. Týka sa to hlavne mladých chalanov, ktorí vidia nejaký pekný Mercedes, nejaké pekné BMWčko a kúpia si ho napríklad aj jazdené, ale tie všetky náklady, ktoré sú s tým spojené v pozadí, možno nedávajú do tých svojich výpočtov, čiže poďme si ich rozobrať jednotlivo. Prvú vec, ktorú si rozoberieme pri kúpe auta, je forma kúpy auta. Auto si môžeme kúpiť, dajme, že 4 spôsobmi. Môžete si ho kúpiť v hotovosti, môžete ho kúpiť cez spotrebný úver, môžete ho kúpiť cez leasing alebo cez operatívny leasing. Každá forma kúpy má svoje výhody aj svoje nevýhody. Poďme si ich troška bližšie rozobrať. Prvá forma je kúpa v hotovosti. Výhody sú, že viete vyjednávať s predajcom o cene, pretože vás netlačí žiadny nejaký termín, či dostanete alebo nedostanete leasing. A druhá výhoda je tá, že nepreplatíte nič na úrokoch. Má ale aj táto forma nejaké nevýhody. Prvá nevýhoda je veľká, vysoká počiatočná investícia, čiže sa zbavíte dosť svojich vlastných peňazí. A druhá nevýhoda je, že keď máte tieto peniaze v aute, tak je tam nízka likvidita. Čiže vy, keď to auto chcete rýchlo predať, tak musíte ho predať pod cenu, čiže stratíte na tom nejaký cash. Alebo keď ho chcete predať normálne, tak budete musieť dlho čakať. A to je tá nízka likvidita. Čiže to je forma kúpy číslo 1. Druhá forma je kúpa pomocou spotrebného úveru. Prvá výhoda je, že nepotrebujete vlastnú hotovosť, respektíve minimum hotovosti, čiže použijeme peniaze, ktoré si vieme požičať. Druhá výhoda je tá, že ste majiteľom auta a nemusíte vlastne riešiť potom žiadny následný prepis. Čo sa týka ale nevýhoda, tu by som poukázal na jednu vec. Veľa mladých ľudí si myslí, že keď niečo prestanú splácať, tak sa ich to nebude dotýkať v budúcnosti. Ale pokiaľ vy nebudete splácať spotrebný úver, zoberme si príklad, kúpite si auto 25 na úver, platíte, zle ste si to vyrátali, nevychádza vám to, prestanete platiť. Je tam obrovský zápis do úverového registra a tento sa vám vyhodnotí, aj pokiaľ budete kupovať byt na hypotéku. Nemusíte dostať hypotéku, čiže určite si na to dajte pozor a plánujte kúpu auta tak, aby ste to vládali splácať. Tretia forma kúpy auta je pomocou leasingu. Tu spomeniem také dve veci, ktoré sú také hlavné. Čiže prvá vec je, pokiaľ si beriete leasing a viete napríklad, že po 2 rokoch tento leasing budete mať z čoho vyplatiť, tak si to dobre rozmyslite. Radšej by som si zobral spotrebný úver, pretože pri leasingu vám dajú doplatiť úroky do konca splatnosti. A takisto pri finančnom leasingu je výhoda, že nepotrebujete mať vlastné zdroje, respektíve minimum vlastných zdrojov. Takisto si dávajte pozor, koľko celkovo preplatíte. Viete to veľmi rýchlo prerátať, dáte si výšku splátky krát počet mesiacov a viete, koľko preplatíte na tomto leasingu. Čiže veľmi jednoduchá matematika. Ako poslednú a štvrtú formu kúpy auta máme cez operatívny leasing. Je to v takých začiatkoch na Slovensku. Má to takisto výhody aj nevýhody. Poviem z vlastnej skúsenosti, tiež som mal na firmu operatívny leasing. Neplatíte prakticky nič, neplatíte PZPčko, neplatíte havaríne, platíte iba jednu mesačnú platbu, ktorá je vlastne prenájom toho auta. Čiže máte to fajn v tom, že nič iné nemusíte riešiť, ale čo sa vám môže stať pri odovzdávaní auta, fakt si dajte pozor, že či to auto nie je niekde oškreté, alebo či nie je niekde poškodené, pretože vy keď odovzdávate to auto, tak musíte ho odovzdať, máte tam nejakú tabuľku, hej, s fotkami a takto auto môže byť maximálne poškodené. Pokiaľ je poškodené viac, tak vám to dá leasingovka doplatiť. A mne dala doplatiť takisto nejaké veci, pretože som si nevšimol, že auto je oškreté tam, auto bolo oškreté zo spodu, čiže ma to stálo tiež nejaké peniaze, čiže na toto pozor pri operatívnom leasingu, ale za mňa je operatívny leasing inak fajn. Prešli sme si teda prvú vec, forma ako kupujeme auto. Druhá vec, na ktorú si treba dať pozor, sú ďalšie počiatočné náklady, ktoré sú spojené s kúpou auta, čiže ja keď si kúpim auto, tak tam to nekončí, tá suma sa ešte bude navyšovať. Medzi tieto náklady patrí napríklad povinné zmluvné poistenie, ktoré ste povinní zo zákona si uzatvoriť. Priemerná cena povinného zmluvného poistenia je niekde okolo 150 €. Závisí to vždy od toho, aké auto si kupujete. Dnes na internete je plno všelijakých porovnávačov.
Viete si tam dať tabuľku evidenčnú s vozidlom a vypluje vám to, koľko vás to bude stáť. Takisto ďalší poplatok alebo ďalší náklad, ktorý je spojený s kúpou auta, je havarijné poistenie. Čím si kupujete novšie auto, tak napríklad na leasing, tak havarijné poistenie musíte mať, ale takisto havarijné poistenie slúži k tomu, že keď vy spôsobíte niekomu škodu a spôsobíte tým pádom škodu aj na svojom aute, tak pokiaľ nemáte havarijné poistenie, tak si škodu musíte na vlastnom aute zaplatiť sami. Zase, čím kupujeme drahšie auto, tým je havarijné poistenie drahšie. Tu by som ešte upozornil na to, že auto, ktoré stojí nové, ja neviem, 80 000 a vy môžete kúpiť jazdenku trojročnú, štvoročnú za 40 000, inak to už samo o sebe vidíte, že aká je to ideálna investícia kúpa auta, žiadna, tak vy aj takto auto musíte poistiť vlastne na hodnotu nového vozidla. Čiže aj keď kupujete jazdené auto drahšie, tak to poistenie vychádza draho. No a vráťme sa ešte naspäť, lebo vlastne ten úplne prvotný náklad, ktorý musíte zaplatiť, je registračný poplatok. V tabuľke si môžete všimnúť, že registračný poplatok začína niekde na úrovni 50 €, pokiaľ si kupujete auto so slabším výkonom a nové, tak ten poplatok je nižší. A pokiaľ ideme do aut, ktoré majú vyšší výkon a sú staršie, tak ten poplatok sa môže vyšplhať až na výšku 1000 €. Čiže takisto pozor na to, zase prikladáme tabuľku alebo vidíte tabuľku z ministerstva, viete si to pozrieť a keď kupujete auto, tak určite sa pozrite aj na túto tabuľku, pretože môže to byť veľký náklad navyše. Čiže ďalšie náklady, pokiaľ kupujete auto zo zahraničia, kontrola originality, emisná kontrola, technická kontrola. Čiže takisto tieto náklady si musíte ku kúpe tohto auta pripočítať. Máme za sebou počiatočné náklady. Dostávame sa teraz k bodu 3 a to sú ďalšie následné náklady. My stále, priatelia, nekončíme. Čiže medzi ďalšie následné náklady patrí servis. Keď si kúpime auto a chceme, aby nám dobre slúžilo, tak ho musíme minimálne raz ročne servisovať. Servis v autorizovanom servise, pokiaľ ideme servisovať iba olej, nejaké filtre, tak sa môže vyšplhať niekde okolo 400 €, závisí zase podľa toho, akú máte značku auta. Samozrejme, pokiaľ je to auto už staršie, tak treba meniť aj brzdové doštičky, obloženia, remene, neviem čo, bla bla bla. Každá jedna oprava alebo každý jeden servis sa vám predražuje. Myslíte na to. Ďalšou vecou, ktorá sa určite týka ďalších nákladov, každé 2 roky ste povinní urobiť emisnú technickú kontrolu. Tu sa zastavím ešte pri takej veci. Pokiaľ nebudeme mať emisnú a technickú kontrolu a zastavia nás policajti, tak nám môžu zobrať auto. Priatelia, myslel som potom o zobratie značiek, nie auta. Pokuta je, myslím si, že 330 €, 115 € je životné prostredie, 115 € vám ide od policajtov, čiže neprešvihnite to. Takisto, pokiaľ by sa stala nejaká poistná udalosť a vy nemáte platnú túto kontrolu, tak poisťovňa môže prísť ku kráteniu poistného plnenia, čiže určite si na to dajte pozor. Častokrát je kúpa auta emočná záležitosť, hlavne u nás chlapov. Chceme si to auto kúpiť, pretože sa nám páči, sme do neho zamilovaní a prestávame rozmýšľať. Čiže začneme rozmýšľať, nekupujme auto hneď, pretože zabudneme na to, aké sú s tým spojené poplatky a všelijaké náklady. Čiže dajte si vždy čas na rozmyslenie. Ďakujem za vašu pozornosť. Ak ste sa dostali v pozeraní videa až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem. Pokiaľ považujete toto video za užitočné, tak budem veľmi rád, ak ho budete zdieľať. Teším sa na vás v ďalších videách. Ahojte.